Rozhodovali ste na objednávku pána Kočnera pre zmenky? Čo robila pani Cvíková na tom pojednávaní, na ktorom ste rozhodovali? A môžete nám zopakovať, čo ste povedali teda komisijskej rady aspoň? Neboli ste teda ochrmená? Môžete nám povedať, či už vás predvolal vyšetrovateľ? Stojíte si na tým rozhodnutím? Pani Mareňáka, ale nebude dôstojnejšie, keď zastanete a vysvetlíte nám to? Môžete prosím, aspoň jednu vetu? Môžete nám povedať, či ste boli... Počkaj, stoj! Nie, nevyjadrili ste sa, takže môžete sa vyjadriť, prosím. Pani Mareňáková, môžete vysvetliť, čo robila pani Cvíková na tom našom pojednávaní? Pani Cvíková bola na rozhodnutí vašom o zmenke. Dohadovali ste sa na rozhodnutí s pani Jankovskou? Ako vnímate tie jej slova na vašu adresu? Označovala vás tam za hlúpaňu? Môžete povedať, či ovplyvnilo niekto vaše rozhodnutie aspoň? Poviete nám aspoň áno, nie? Všetko som objasnila komisii. Ale odstajte si prosím na záver. Ale vám je jedno, ako vnímajú ľudia súčasky stavu, že ich mi vysvetľujete veci, ktoré sú vážne podozrenia? Ste nezvažovali, že sa postavíte výklad? Očakávate disciplinárny podnet na vás? Máte pocit, že ste presvedčili komisiu? Thank you.